Dobrý deň, milé dámy a páni. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Skôr než začneme dnešné čítanie, prosím skontrolujte, či máte na tomto kanáli stlačený odber a zapnutý zvonček. YouTube veľmi často po období neaktivity automaticky odhlási ľudí alebo vypne upozornenia, aj keď ste to neurobili vy sami. Ak nechcete, aby vám ušli moje mesačné čítania na elementy, splny, novy alebo iné energetické obdobia, prosím, kliknite teraz na odber a zvonček. Ďakujem vám. Dnes sa spolu pozrieme na dve zásadné energie, ktoré formujú samotný prah roka 2026. Najprv sa budeme venovať portálu 1.1, jeho historickému pôvodu, symbolickému významu, sakrálnej geometrii a tarotovej karte Kúzelník. Potom sa presunieme k vlčiemu splnu 3. januára 2026, k jeho koreňom v almanachoch, jeho významu v rôznych kultúrach a jeho hlbokému pôsobeniu v znamení raka. Až po tomto vysvetlení prejdeme do kolektívneho tarotového čítania. A teda začneme portálom 1.1. Tento portál je dnes často označovaný ako spirituálny fenomén, no v skutočnosti ide iba o jeden z najstarších archetypov ľudského vedomia. Ľudia od pradávna vnímali čas nie ako priamku, ale ako sériu prahov. Prahy sú miesta, kde sa zastavujeme. Nie preto, aby sme hodnotili výkon, ale aby sme si uvedomili smer. V starovekých kultúrach neexistoval pojem nový rok v dnešnom zmysle. Existoval však pojem nový cyklus. Januš a prah času. Toto je boh Januš. Pozrite si ho v starovekom Rímu, z rímskej mytológii. Takže v starovekom Ríme bol mesiac január zasvetený bohu Janovi. Je to boh dverí, portálov, brán a prechodov. Januš bol zobrazovaný s dvoma tvárami. Jedna sa pozerala dozadu, a síce k tomu, čo bolo, a druhá dopredu, a síce k tomu, čo ešte len príde. Januš nebol bohom konania, bol bohom vedomého rozhodnutia. Pred každým dôležitým začiatkom sa Rímania obracali na Januša. Bez jeho požehnania sa nezačínali vojny, cesty ani stavby. Prvý deň roka preto nebol dňom osláv. Bol dňom mlčania, zodpovednosti a vnútornej inventúry. Portál 1.1 ako stav vedomia. A teda portál 1.1 nie je magický dátum. Nie je to deň, ktorý niečo spraví za nás. Je to deň, ktorý zvýrazní, kým sa rozhodujeme byť. Portál neotvára možnosti, portál odhaľuje nastavenia vedomia, s ktorým vstupujeme do cyklu. A práve toto má veľmi dlhodobý účinok. Jednotka ako sakrálna geometria. Číslo 1 je v každej duchovnej tradícii symbolom počiatku. V sakrálnej geometrii je jednotka reprezentovaná bodom. Prvá dimenzia. Bod je bez rozmeru, bod je bez formy a bod je bez času. A predsa v ňom existuje všetko. Z bodu vzniká línia, čiže pohyb, z línie vzniká kruh, čiže cyklus, a z kruhu vzniká špirála, čiže vývoj vedomia. Portál 1.1 je bod v čase. Bod, z ktorého sa odvíja celý nový rok. Ak sa tento bod pohne vedome, vzniká tvorenie. Ak sa pohne nevedome, vzniká opakovanie starých príbehov. A teraz sa pozrieme na tarotovú kartu číslo 1, Kúzelník. Tarotová karta číslo 1 Veľkej arkány sa volá Kúzelník, Magician. Kúzelník stojí medzi nebom a zemou. Jednou rukou smeruje nahor,
k nebu a druhou rukou dole, čiže k zemi. Vyjadruje princíp ako hore, tak dole. Na stole má všetky 4 elementy. Pohár, ktorý reprezentuje emócie, meč, ktorý reprezentuje myseľ, palicu alebo prúd, ktorý reprezentuje energiu a mincu, ktorú reprezentuje hmota. Kúzelník má všetko, čo potrebuje. Nie preto, že by bol dokonalý, ale preto, že si uvedomuje svoju zodpovednosť. Svetlá a tieňová stránka kúzelníka. V svetle alebo v priamej pozícii, ako teraz kartu vidíme, je kúzelník vedomý tvorca. Človek, ktorý koná v súlade. V tieni alebo v reverznej pozícii, ako je karta teraz, je to manipulátor. Ten, kto používa vedomie bez srdca. Portál 1.1 nás stavia presne do tejto otázky. Používam svoju silu vedome alebo automaticky? A poďme k rituálu na portál 1.1. Zapálte si sviečku, sadnite si do ticha. Položte ruku na srdce a povedzte: vstupujem do tohto roka vedome. Preberám zodpovednosť za svoje myšlienky, slová a činy. Rozhodujem sa kráčať cestou pravdy. A mantra tohto portálu je následovná. Som vedomá bytosť a tvorím svoj život v súlade so svojím vnútorným smerom. Ešte raz. Som vedomá bytosť a tvorím svoj život v súlade so svojím vnútorným smerom. A teraz sa pozrieme na energiu vlčieho splnu. Wolf Moon. A povedali sme, že je to spln v rakovi, takže tu je aj karta, ktorá reprezentuje túto energiu z balíčka Moonology, ktorá hovorí: A personal issue reaches resolution, čiže osobný problém sa konečne dostáva do konca a nachádzame riešenie istého osobného problému. Takže je tu vyriešenie, je tu ukončenie a nový začiatok. To je energia tohto splnu v rakovi. A teda vlčí spln je pomenovanie, ktoré pochádza zo starých almanachov. Vznikol z pozorovania prírody a nie z duchovných kníh. Január bol obdobím hladu, chladu a dlhých nocí. Vlci v tomto období zavíjali, aby udržali kontakt, aby sa našli v tme a aby chránili hranice svojho priestoru. Vlci nezavíjajú zo strachu, zavíjajú z vedomia a spolupatričnosti. Vlčí spln v kultúrach. U Slovanov bol vlk sprievodcom medzi svetmi. U Keltov ochrancom lesa. V severských kultúrach symbolom sily, ktorá prežije tmu. Vlčí archetyp je archetypom inštinktu, hraníc a vernosti sebe. Psychologický rozmer vlčieho splnu. Vlčí spln prebúdza naše inštinkty. Nie primitívne, ale pravdivé. Pýta sa, kde som prestal počúvať seba. Alebo kde som zradil svoj vnútorný hlas. Spln v rakovi. Rak je znamením pamäti. Pamäti tela, emócií a rodu. Spln v rakovi zosilňuje citlivosť a potrebu bezpečia. Nepýta sa, čo je rozumné, pýta sa, kde sa cítime doma. Rituál vlčieho splnu. Napíšte si jednu vec, ktorú už nechcete niesť. Poďakujte jej a uvoľnite ju. Nie ako trest, ale ako návrat k sebe. A teraz, keď rozumieme energii portálu 1.1 a posolstvu vlčieho splnu, poďme sa pozrieť na to, ako vedenie prináša tarot pre kolektív. Takže prosím, Spirit, dajte nám balíček pre úvodné energie a poprosíme
Na čo chcete upozorniť kolektív? Rada, upozornenie, energia, kolektívne čítanie, portál 1.1 a vlčí mesiac v Rakovi. Január 2026. OK, hovoria, že stačí. Dobre, ďakujem. A dali nám 3 karty, takže veľmi zaujímavé. Prvá karta hovorí dobrodružstvo a juh, číslo 2. Nuž, dvojka je väčšinou o pároch, o dilemách, o rozhodnutiach, ale juh je predsa len náš osud, ten južný nód. Dobrodružstvo je o tom, že áno, predtým, než sme sa narodili do tohto fyzického tela, sme si v podstate prijali zažiť isté skúsenosti, isté dobrodružstva. A teda rozhodli sme sa, že áno, v tomto živote napríklad chcem veľa cestovať, alebo chcem si vyriešiť medziľudské vzťahy s čo najviac možnými energiami a tak ďalej, tak ďalej. Je tu dobrodružstvo. Tak vnímam tu veľmi veľa technológie, pretože doslova toto vyzerá ako spaceship, ako keby to bolo z priestoru NASA, doslova. A je tu žena s tým červeným dážnikom, veľmi slávny obraz. Sú tu mandaly, je tu čas. Všetko v správnom čase. Áno, ja tu silno cítim osudovosť. Silno tu cítim to nastavenie pred narodením. To, čo som chcela zažiť. To dobrodružstvo, tá skúsenosť. A je to áno spojené s láskou, pretože je to dvojka páry, ale je to aj s tou dilemou, že som na prahu života, možno som v strednom veku a potrebujem sa tu a teraz rozhodnúť, že áno, toto je môj život, takto chcem dožiť, alebo tu a teraz budem musieť niečo ukončiť a niečo nové začať a ešte dať sebe šancu, že na to mám, že to môžem vyskúšať, stihnúť. Napríklad, ak ste sa mnohé roky zaoberali tým, čo je môj talent, kto som, čo chcem v tomto živote dosiahnuť, alebo čo je môj potenciál a naopak v realite som v istej rutine, tak tu a teraz 2026 vám doslova otvára novú cestu k tomu, aby ste konečne začali doslova experimentovať so svojím životom a nebáť sa, a nebáli sa, zbavili sa tej rutiny a povedali si, dobre, vyskúšam niečo nové, aspoň jednu vec. 2026 vyskúšam aspoň jednu vec, napríklad skydiving alebo cestu vzdušným balónom a tak ďalej, v ponorke. Každý túži po niečom inom. Takzvaný bucket list, čiže zoznam aktivít, ktoré chceme ešte do smrti zvládnuť, stihnúť. OK, druhá karta je joy, potešenie a hudba. Číslo 28, 2 a 8 je 10. To je to ukončenie, to je tá desiatka. Je tu definitívne niečo, čo sa končí a doslova sa nalaďujete, a to je tá hudba, to sú tie husle, nalaďujete sa na novú tóninu, na nový život. A veľmi symbolicky tu vidno ten mesiac v pozadí, čiže intuícia. Je tu intuícia, je tu doslova tá frekvencia z tej hudby, ktorá ide do nej a prináša jej potešenie, ale ju mení, ju transformuje. Za ňou je suchá púšť a to znamená dlhá, ťažká cesta, ale náročná, pretože púšť v tarote reprezentuje resilience, čiže schopnosť vydržať aj vo veľmi náročných podmienkach. Všetky zvieratá, ktoré žijú v piesku, v púšti, bez vody, v horúčavách sú veľmi silné, majú veľkú výdrž. A teda toto je presne váš život, milé dámy a páni. Ten piesok tu reprezentuje váš život doteraz. Bol ťažký, bol náročný, ale zvládli ste to, vydržali ste to, máte výdrž. Ale teraz prišiel čas naozaj mať túto prestávku v tejto veľmi náročnej ceste a urobiť si vlastnú oázu. A to sú tie husle s tou zeleňou. To je vaša oáza. A vy budete musieť túto oázu definovať a rozvíjať. To je vaša práca tu a teraz. Áno, ten starý cyklus, kedy to bola iba tá púšť, ten piesok, toto je ukončené. Teraz tu bude to dobrodružstvo, tá osudová skúsenosť,
ktorú ste chceli zažiť. A áno, u niekoho to môže byť hudba, ale skôr je to o tom naladení sa na tú svoju intuíciu, na to svoje vnútorné ja, kde je tá informácia, čo je môj talent, čo ja chcem, čo ešte chcem zažiť v tomto živote tu a teraz. Číslo 23, 5, zmena. Definitívne je tu silná zmena. Podnázov karty hovorí o tom, že ide o čistenie a sú tu búrky. Búrky sú veľmi pozitívne v tom, že prinášajú transformáciu. Všetko po búrke je prečistené, všetko po búrke je akoby nové, čerstvé, oživené. A je tu aj pre vás také znovu zrodenie. Takže prejdete si tou búrkou, ktorá nie je jednoduchá, tie blesky sú desivé, ale po tej búrke je krásny zelený trávnik. Všetko je prečistené, dýcha sa lepšie a slnko opäť vychádza na oblohu. A ide tu naozaj o to naladenie sa na novú verziu seba samého, seba samej. Wow, fantastická energia. Takže máme sa na čo tešiť v 2026. Veľké transformácie, dramatické transformácie a napájanie sa na vlastnú intuíciu, na svoje vnútorné ja a nasledovanie toho, čo tam ja vlastne nájdem v tom vnútornom ja. A je to spojené s dobrodružstvom, s potešením, s osudom a s tým, že sa detoxikujem, čistím sa od niečoho, čo mi už neslúži a posúvam sa dopredu a začínam s niečím, čo mi slúži, čo ma bude rozvíjať a niečo, čo som si dal do vienka sama sebe. OK, poďme teraz na tarotové karty, takže poprosíme, Spirit, dajte nám 3 karty na energiu tohto vlčieho mesiaca a portálu 1.1. A pozrieme sa na to, či ostanú v reverznej pozícii alebo sa dajú do správnej. Wow. OK. Hneď prvá karta je rytier prútov. Ak pozeráte moje čítania, viete veľmi dobre, že rytier prútov je v tarote nespoľahlivá energia. Na spodu balíčka je poslík prútov. A poslík prútov je nejaká správa. Niekto prichádza, niečo hovorí, možno ukazuje smer, doslova možno karhá. Ona vyzerá, že nejakým spôsobom vyjadruje má ruku na srdci, čiže vyjadruje svoju vnútornú pravdu, ale upozorňuje na niečo, varuje, má prst taký varovný. A síce ju to bolí, má empatiu, má súcit, ale varuje pred niečím, čo si je istá tým, čo hovorí. Možno je to veštkyňa, možno je to jasnovidkyňa. Je to niekto, na koho sa ľudia pozerajú, ku komu vzhliadajú. A áno, možno dáva nejaké proroctvo, informáciu o budúcnosti. Ak nezmeníte toto, tak bude toto. Nie je to manipulatívna energia, je to čistá energia. Prichádza so správou. A je to rýchla, nečakaná správa, poslík prútov. Rýchla, nečakaná správa, aj keď pozitívna. Aj to varovanie je pozitívne, pretože ak ja si ho zoberiem k srdcu, tak ja sa vyhnem neskôr k nejakej nepríjemnosti, ktorá mi je daná. Aj to varovanie je vždy o tom, že ak nedáš krok dopredu, nespadneš do priepastie. Čiže ak by tam to varovanie nebolo, ten človek by mohol do tej priepasti spadnúť. Takže toto je presne niečo také, je tu informácia. A tá informácia sa možno odráža u vás takou odpoveďou, ktorá je dosť pre váš život revolučná, chaotická doslova. Poslík prútov je playboy, je hráč, je nestálá energia. Vo vzťahoch je to človek, ktorý nevie byť monogamický. V práci je to taká prelietavá energia, raz pracuje dobre, raz je lenivý, častokrát sa pozerá doprava doľava, kde si nájsť inú prácu, kde bude robiť menej, zarábať viac. Je to taká nestála, nelojálna energia. Nie je to niekto, na koho sa môžete spoľahnúť.
A teda je tu chaos. Tá energia nového roka prináša v mnohých v nás takú chaotickú, nestálu energiu. Nevieme, čo si myslieť, nerozumieme tomu, ako to preložiť, pretože sú tu isté emócie, sú tu isté informácie. Možno pozeráte viaceré taroty, viaceré čítania, možno filmy, sledujete možno symboly, znaky vo vašom okolí a zistíte, že áno, tie všetky preklady tých symbolov, znakov sú vám chaotické. Jeden vám možno ukáže transformáciu, motýl, druhý vám ukáže stabilitu, stálosť, stagnáciu. A tie si protirečia. A ste teraz na ceste, kde sa ja neviem, mám ísť dopredu, mám ísť dozadu. Presne je to tak, ako to vidíme tu na. Tento človek ide dopredu, ale otáča sa dozadu. Má vstýčené palice. Tento sa tiež pozerá dozadu, ako kto ich naháňa, hej, bojí sa. Ale pred nimi je nejaký vodopád a vyzerá to, že sa tu asi ani nikde nedá ísť, lebo tie kone, vyzerá to, že tu je veľký, vysoký kopec pred nimi. A tie kone nemajú kam ísť. Takže dozadu sa nedá ísť, tam sú ľudia, ktorí ich naháňajú. A dopredu sa tiež nedá ísť. Takže je tu istá stagnácia, ale stagnácia v rýchlosti, lebo sú to prúty. Stagnácia v rýchlosti, veľmi oxymoron, tak to voláme v literatúre oxymoron. Toto je oxymoron. Jedna vec protirečí druhej a vytvára to chaos. A necítim tu, že toto je čítanie lásky a vzťahov a niekto vás podvádza. To nie. Toto je kolektívne čítanie, takže hovoríme skôr o tej chaotickej energii a o tých protirečivých alebo protipolných energiách, ktoré zachytávame a cítime. A teda raz sme hore, raz sme dole a to sa môže stať niekoľkokrát za deň. Takže tu môže byť náladovosť, raz stres, raz pokoj a tak ďalej. A je to normálne. Tento spln a portál 1.1 a celkovo nový rok a predtým ešte Vianoce, celé toto obdobie môže byť super náročné, emočne náročné a doslova chaotické. Takže dajte si pauzu, buďte k sebe milí, odpočívajte, neberte všetko prísne a hlavne nie veľmi hlboko. A áno, to obdobie prejde, je to dočasný stav. Verte tomu, že všetko je dočasné. V tomto svete pandarej. Čiže všetko plynie, všetko ide, neustále sa mení v každej sekunde. Nevstúpime dvakrát do tej istej rieky. To je presne to, čo sa tu deje. Musím vedieť, že toto je dočasný stav. Toto je dočasný stav. Nie je to navždy. Čiže som k sebe milý, milá, až kým to neprejde. Dnes môže byť horší, za hodinu to môže byť lepšie, alebo zajtra bude lepšie. Druhá fáza, do ktorej sa prelinieme cez tieto dni, je rytier minci v reverze, čo je tiež znova o tej rýchlosti, pretože rytier minci v klasickom tarote aj celkovo energia tej karty je o tom, že je to niekto, kto prichádza do nášho života a niečo nám hovorí. A to, čo hovorí, naozaj myslí vážne, je pravdivé. Ale akurát jediný problém je v tom, že sa to stane tak možno o rok. Je to pomalé. Je to veľmi pomalé. Je to seriózne, je to lojálne, je to tutové, ale je to pomalé. V reverznej situácii, v reverznej pozícii karta hovorí o tom, že čo sa nám tu črtá, nemusí byť skutočne realita a hlavne nebude to o rok, ale bude to rýchlo. Takže znova rýchla energia, ten čas je tu rýchly, ale je znova nespoľahlivá. Rytier v minci v reverze je v podstate akoby rytier prútov. To je skoro tá istá energia, akurát je tu ten rozdiel, že áno, tento už má viac hmotnejšiu kvalitu než ten prútov. Prúty sú horúca, rýchla energia, rýchla správa, telefonát, novinka. Niečo, čo príde a odíde. Šípy lásky, niečo rýchle, veľmi rýchle, prebehne to. Kdežto mince sú zhmotnenie niečoho, čo som si už dlho robil a teda mám to, čo si zaslúžim, to, na čom som pracoval. Alebo možno to ešte zhmotnené nemám, ale už som veľmi blízko, alebo už sa mi to zhmotnilo, ale nemusím sa s tým stotožňovať. Môže byť, že to nie je to, čo som presne chcela. Alebo ako som si to presne predstavovala. Takže je tu viacero scenárov, pre niekoho toto môže znamenať, že áno, energia je chaotická definitívne v obidvoch prípadoch,
ale tu si beriem istým spôsobom aj zodpovednosť za to, že som tam, kde mám byť, pretože za toto si môžem ja. Toto všetko je odpoveďou a výsledkom toho, čo bolo. Toto všetko je výsledkom toho, čo bolo. Takže tu si to uvedomujem v mojej životnej situácii. Tu si to uvedomujem ako emóciu, ako istú jeden krok vpred a 2 kroky dozadu, kdežto tu je to stagnácia, ktorú ja si viem logicky preložiť, že OK, tak tu som tam, kde som mal byť. Tu si zaslúžim byť. Príjmam to. Tu je prijatie. Tu je popletenie, nerozumiem tomu, neviem to vysvetliť. Tu je prijatie tej situácie, taká rezignácia do tej situácie. Nemusím s ňou súhlasiť, nemusím byť super šťastný v tejto situácii, ale rozumiem jej, prečo sa stala, ako sa stala. A samozrejme, teraz som schopný z tohto bodu sa rozhodnúť ako na to. Tento muž prišiel na pobrežie, opäť je tu voda, je tu kôň, on sa nemôže pohnúť. Nemie ísť zase dopredu. Možno ten kôň do vody nepôjde. A keby aj šiel, ako sa on vyšplhá tu hore. Čiže nie je to jednoduché. Tuto vyzerá, že je veľmi veľa ľudí, celá armáda. Takže opäť je tu nejakým spôsobom zastavený. Nemá tam ako ísť. A teraz tu sa snaží on komunikovať s touto, a to nie je človek, to je socha. Takže on tú sochu akoby víta, vyzdvihuje ju, ale je od nej ďaleko. Nemá k nej prístup. Akoby rezignoval, vzdáva sa. Hovorí, OK, čo sa má stať, nech sa stane. Vzdávam sa tejto energii, tejto sochy, čo reprezentuje. Možno reprezentuje slobodu, možno reprezentuje mier, možno reprezentuje hojnosť, zdravie. To je jedno, čo reprezentuje. Preňho reprezentuje koniec tej jeho cesty, tej jeho námahy. A tu už nech sa títo ľudia rozhodnú, čo s ním budú robiť. Oni tu o minútku sú vedľa neho. Ak sa rozhodnú, že ho zabijú, tak ho zabijú. Ak sa rozhodnú, že ho príjmu, tak ho príjmu. Ale on sa odovzdáva ďalšej energii. A je to tu a teraz. A nie je to o rok. Je to blízko. Takže aj vy rezignujete do situácie, do toho, čo je. Beriete si zodpovednosť za všetko, čo bolo. A áno, príjmate túto výzvu z vesmíru doslova. Je to chaotické, nie je to super príjemné, ale je to akceptovateľné. A toto je veľký spirituálny rast. Človek vo veľkej vibrácii si vie zobrať zodpovednosť za to, kde je, čo je, kým je, čím je, tu a teraz. Posledná karta je 7 pohárov. V správnej pozícii popletenie, čo sa týka emócií. Takže je tu popletenie. Čo sa týka emócií, nemáme tu meče, mentálne popletenie, ale áno, tá náladovosť a to pendlovanie hore, dole a menenie názorov a celkovo nestabilita v živote, v práci, v láske, vo vzťahoch je to tu na všetkých úrovniach chaotické. Takže áno, v správnej pozícii 7 pohárov je popletenie v láske, v emóciách. Neviem, ktorý pohár si mám vybrať. Jeden pohár má krásnu čistú lásku, druhý pohár má peniaze, tretí pohár má hada, ďalší pohár má jed a tak ďalej, tak ďalej. V reverznej pozícii je akurát karta veľmi dobrá v tom, že už tu popletenie nie je. To popletenie sa končí. Finito. Viem, čo chcem a viem sa rozhodnúť. Takže to popletenie tu definitívne bolo. Karta v reverze nám znázorňuje minulosť a znázorňuje to, že teraz už viem, čo chcem. Takže tieto energie chaotické a rýchle a potom opäť rýchle, ale akceptovateľné, tá energia tej akceptácie v podstate vyčistí celý priestor a pomôže nám emočne získať jasnú víziu toho, čo mňa vlastne baví, čo mňa vlastne definuje, čo mne vlastne prináša potešenie. Tá jasnosť tu je na konci tejto energie, keď spln prejde, a teda v deň splnu alebo 2 dní potom, vy nájdete potešenie. Vy nájdete ten tón, ktorý vám spôsobí potešenie a budete vedieť definovať, čo alebo kto je tým vašim potešením. Je tým game changer, ten, čo zmení hru, čo zmení pravidlá hry. Sú tu tie kocky, náhody, šance, gamblerstvo, risk. Vy teraz budete mať tú silu riskovať
a získať to potešenie v živote. Pre niektorých z vás to začne byť fyzická aktivita, je tu tenis. Niektorí z vás začnete naozaj lepšiu životosprávu. Možno niektorí prestanete s gamblerstvom, s gamingom. Možno niektorí z vás ste fanatický gamer a poviete si, ja už nebudem 10 hodín denne sedieť na stoličke a hrať. Jednoducho začnem nový život, niečo zmením. Je to akoby koleso šťastia, čiže áno, je tu ukončenie istého cyklu a začiatok nového. Sú tu šachy. Je tu toho veľmi veľa, je tu veľa energie, ale je to presne o tom, že isté veci, ktoré boli toxické v mojom živote, teraz ja viem definovať, že sú toxické a rozumiem tomu, že musím sa otočiť iným smerom a musím investovať do seba smerom k potešeniu, čo ma robí šťastným a čo ma pomôže uzdraviť sa od tých toxických vecí, detoxikovať a vyčistiť sa. To je tá storm. Čiže rapidné prestanie robenie niečoho, čo mi bolo zlé, toxické. Napríklad niektorí prestanete fajčiť, niektorí prestanete piť, niektorí prestanete randiť s toxickým človekom a tak ďalej. Alebo podáte výpoveď v práci, kde nie ste spokojní, naplnení. A tá búrka, ten krok rýchly, ktorý áno, pôsobí vám, že jeden krok dopredu, 2 kroky späť, ten krok je dôležitý na vyprovokovanie tej akceptácie. Robte si so mnou, čo chcete. 5D. Prijímam svoj osud. Nech sa deje, čo sa má. Čo je moje, ma neminie. A bum. Jasná, čistá myseľ, čistá emócia, jasná informácia o tom, čo ďalej. Čo ma robí šťastným. A mnoho ľudí, verte mi, nevie, čo ich robí šťastným alebo čo by ich mohlo urobiť šťastným. Takže ja keď mám odpoveď, čo ma baví, čo ma urobí šťastným, tak ja som veľmi dobre na tom v porovnaní s ostatnými, ktorí ešte len hľadajú túto odpoveď. Takže rada, prosím, Spirit, posledná rada, čo radíte? Čo radíte kolektívnej energii na obdobie portálu 1.1 a vlčieho splnu? Prvý týždeň januára 2026. A karta spadla na zem, takže silná energia a je to karta chaos a konflikt, defo. Toto je presne ono, o tom sme hovorili, to slovo chaos tu bolo veľmi silno počuť, aspoň ja som ho počula v mojej hlave dosť silno. A áno, chaos a konflikt tu bude. Číslo 33, 3 a 3 je 6, 6 je minulosť, takže áno, je tu znova to spojenie s tými minulými akciami, výbermi v živote a teda to, čo sme doteraz robili a kde sme, opäť je tu tá púšť, takže to, čo sme prežili, nebolo ľahké, ale niečo sa tu rozpadá a niečo sa tu stavia nové. A toto je presne ono z chaosu a z konfliktu. Vždy, keď chaos a konflikt, čo je aj búrka, pominú sa, tak nastane to ticho a nastane transformácia, ktorá je veľmi pozitívna. A u vás je to táto transformácia. Dosiahnutie vyššej vibrácie, dosiahnutie potešenia a dosiahnutie istého dobrodružstva, ktoré si ja nevieme možno predstaviť teraz, že pre nás bolo možné. Je možné a nastane a príde hneď potom, ako sa utíši tento chaos, čo je dočasná energia. Vždy je a vždy bude dočasnou energiou ako všetky ostatné energie tu v tretej dimenzii. Nič nie je stabilné a nič nie je fixné. Takže moje krásne duše, toto bolo dnešné kolektívne energetické čítanie k portálu 1.1 a k vlčiemu splnu. Energie, o ktorých sme dnes hovorili, vás môžu sprevádzať počas celého začiatku roka 2026. Nie ako náhoda, ale ako prirodzené pokračovanie cesty, na ktorej už dlhší čas kráčate. Rok 2026 je rokom jasnosti, vedomých rozhodnutí a hlbšieho spojenia so sebou samými. Je to rok, v ktorom sa mnohé skúsenosti začnú prepájať do zmysluplného celku. Rok, v ktorom môžete pochopiť, prečo ste si museli prejsť tým, čím ste si prešli. To je tá púšť. A zároveň je to rok, v ktorom sa vnútorné uvedomenia môžu začať premieňať na konkrétnu realitu. Ak s vami dnešné posolstvá rezonovali, nech vás jemne sprevádzajú v následujúcich týždňoch a mesiacoch. A ak cítite, že potrebujete hlbší osobný vhľad
môžete si u mňa objednať súkromné, ročné alebo tematické čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke www.siriustarot2020.com, kde sa nezabudnite aj prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Každé 2 týždne v ňom dostanete cenné rady, rituály, spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy a vedomú manifestáciu snov a túžob. I hneď po prihlásení na newsletter obdržíte moju meditáciu plného vedomia úplne zdarma. Moje služby, ako sú reiki liečby na diaľku, súkromné tarotové čítania, regresné terapie minulých životov, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy reiki a kurzy tarotu, si môžete objednávať na e-maile siriustarot2020@gmail.com alebo prostredníctvom už spomenutej web stránky. Ak chcete podporiť tento kanál, budem vám veľmi vďačná, ak videu dáte like, odber a komentár. Pomáha to šíriť toto posolstvo ďalej a zároveň vďaka tomu každý pondelok ráno dostanete aj krátke video s kolektívnou energiou týždňa, ktoré vám pomôže pozitívne sa naladiť a jemnejšie spracovávať energiu začiatku nového týždňa, tzv. Monday morning feeling, emócia pondelkového rána. Ďakujem vám, moje krásne duše, za vašu prítomnosť, dôveru a otvorené srdcia. Prajem vám rok plný pokoja, vnútornej stability a múdrych rozhodnutí, ktoré vám otvoria dvere do novej kapitoly vášho života. Namaste.